Fabi mu sa teda excelentne podarilo obohrať Fiožu v koncovke. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri 10. kole turnaja kandidátov 2024 v Toronte, kde práve v tomto kole teda Fabi vyhráva s Fiožou, s Aliezom v koncovke, kde teda doslova obohral toho čierneho. Hneď si tú partiu pozrieme, ešte predtým samozrejme nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video. No, v partii sa stalo, alebo hrala sa teda sicilská e5, d6, d4, zobral jazdec na f6, jazdec c3, a6, toto sme stále ako keby v teórii. Veža g1, veľmi taký ako keby populárny ťah, určite to nájdete aj v partiách iných veľmajstrov. Videl som to viackrát na posledných ako keby takých hlavných veľkých podujatiach, kde sú tí top hráči. Veľmi obľúbené pokračovanie, biely teda chystá nejaký útok vlastne na kráľa s tým, že teda plánuje veľkú ošadu. H5, strelec na C4, G6, strelec G5, strelec na G7, dáma D2, dáma na A5, takže vidíme tu taký ten klasický setup, že on chce robiť ošadu. Figury sú na svojich miestach, ako majú byť. Malá ošáda, jazdec na C6, jazdec B3 napadol dámu. No a tu inak je taká veľmi pekná, nazvem to, že taktická vsúka toho čierneho. Ak ste partiu nevideli, tak skúste si prípadne pauznúť video a počas tej pauzy teda rozmýšľať, že čo by ste zahrali ako čierny. Medzi tým môžete kľudne pozrieť aj na e-shop e4e5.sk alebo .cz, kde si nájdete veľmi pekné šachové knižky alebo rôzne šachovnice. No a keď ste si pauzli video a prišli ste na motív, že dáma krát G5, tak vám teda gratulujem, lebo toto je veľmi pekný motív, ako čierny môže zjednodušiť partiu. Naozaj prišlo dáma krát G5, teda samozrejme dáma krát G5, no a prichádza strelec na H6. Tá dáma s tým kráľom je vlastne teraz vo väzbe, ale čiernemu sa hlavne teda podarilo vymeniť hneď dámy, prejsť do koncovky a v podstate vymeniť aj pár ľahkých figur. Ale veľmi pekne teda Caruana to hraje, že po takomto ťahu strelec na H6 teraz možno by bolo logické, alebo väčšina z nás by vlastne brala toho strelca na H6, on to vezme väžou a tak ďalej. Ale v podstate on toto tempo bránia necháva na toho čierneho a zahral H4, teda jednak tú dámu bráni, ale zároveň teda aj si chce ako keby ušetriť to tempo, že vyhoď ma ty a ja vlastne to vezmem pešiakom a hneď ešte s tempom aj napadnem toho jazdca a získavam priestor. Prichádza strelec na E6, Fiožo to neberie, pretože stále tá dáma s kráľom zostáva vo väzbe, takže v úvodzovkách tá dáma mu nikam neujde. Prišlo strelec na E2, nechce ešte meniť tých strelcov a král na F8. On teda samozrejme nemôže spraviť ošadu, lebo to by toho strelca zadarmo vymenil, ale možno pôjde napríklad král na G7, aby si ho pokryl a tým pádom môže aktivizovať svoju väžu. Jazdec D4, výmena, väža na C8. Inak dlho tá partia teda vyzerala, že to bude mať taký remízový priebeh, prišlo F4. Teraz pozor, už tá diagonála je prekrytá práve pešiakom na F4, takže už to čierny teraz musí brať, inak by dáma jednoducho ušla povedzme na G3. Alebo teda na G3 ani moc nie, lebo tam na F4 dostane a nedostane vlastne, môže aj na G3. Hej, takže teraz už musí brať CG5, HXG5, teda s tým tempom to zobral a jazdec na G4. Veža na F1, sa stalo, strelec na D7, král D2, takže nachádzame sa v koncovke, čierny veľmi pekne ako keby zjednodušil, vyrovnal tú hru, samozrejme s Fabim nechcel ísť do nejakých dramatických útokov na kráľovskom krídle, zvlášť keď sú dámy na šachovnici v tej sicilskej. No, ale teda, keď som to sledoval, tak si hovorím, že to bude zase nejaká taká uťahaná remiza ako v tých partiách Nepa s Gukešom alebo Pragom s Viditom. Ale opäť tuto ten Fabi ukázal, že on chce bojovať, on chce zabojovať o miestenku a možnosť vyzvať majstra sveta, Dinga Liena. Takže skúšal toho čierneho. Mal stále ako keby drobnú výhodu, alebo tá partia bola v rovnováhe, takže v zásade nič neiskoval. Strelec na C6, jazdec D5, F5 vyhodil mimochodom, zobral jazdec F6, C4, král na G7,
jazdec na E7. Tu teraz máme takú ako keby taktickú, v SL-ku je napadnutá väža, ale on zobral na E4 i dáva šach, uhol, jazdec na G3 napadol, teda je napadnutá jedna väža, je napadnutá druhá väža, väža uhla, jazdec na F5 je napadnutá jedna väža, druhá väža, ale takisto aj ten jazdec. No a jazdci sa vymenili a tým pádom máme ďalšie zjednodušenie. Počet pešiakov je vlastne úplne vyrovnaný. Možno tá pešiaková štruktúra je trošičku horšia za toho čierneho a to vlastne Fabi aj využíva, pretože on má D-čkového alebo D6 pešiaka vlastne izolovaného samostatne a takisto vlastne aj pešiaci na kráľovskom krídle H-čkovi a F-kovi sú roztrhaní. A inak toto teda Fabi využije doslova, že excelentne a vďaka tomu inak aj vyhrá. Stalo sa, strelec na D3, teda ide hneď ohrozovať tých pešiakov. Všimnite si, že oni majú rovnako farebných strelcov, ale práve ten H5 pešiak a F5 pešiak sú na bielých poliach, takže logicky môžu byť cieľom útoku. Veža F na C8, veža C na F8, teda ho pokryl, a veža K a D6. Teraz teda ten biely získava toho pešiaka. Môžeme sa ešte pozrieť na taký ako keby kooperatívny variant, on to zobral po SF5, teda bránenie toho pešiaka je ako keby otázne, ale možno asi aj správne, on mohol pokračovať nejakým povedzme G3. Strelec krát F5, otázka je, že či by to veľa riešilo, lebo vlastne on vezme zase pešiaka na G2 a tu by vznikol takýto možno postupivý voľný pešiak práve na tom úplne kraj šachovnice, čo asi sa tomu bielom veľmi nepáčilo, takže s týmto nechcel nejak on veľmi riskovať. No, každopádne teda sa rozhodli, že on teda si pokryje toho F5 pešiaka, on zobral na D6 a veža išla na F6. Tu je inak na mieste sa spýtať, že prečo vlastne nezobral pešiaka na G2. Ak by zobral pešiaka na G2, tak pozor, lebo teraz ide veža na G1 a kráľ so strelcom sú vlastne vo väzbe, on to nemá jak zabrániť tomu. Môže teda zahrať, no nemôže asi nič, môže jedine ustúpiť a veža krát G2 a tým pádom tá partia je úplne hotová, takže ten pešiak je ako keby nepriamo krytý. Zahral teda veža na F6, snaží sa opäť zjednodušovať tú hru, išlo C5. Kryje tú väžu, neustupuje a zároveň vlastne chce si vytvoriť takého ako keby postupivého pešiaka vzdialeného. No a prichádza H4. Teraz snaží sa dať toho pešiaka na čierne pole, aby vlastne ten bielopolný strelec ho nedokázal napadnúť. Ale práve tento pešiak H4, čo uvidíme v ďalšom priebehu, bude v podstate dôvodom prehry čierneho. Je to až neuveriteľné, fakt naozaj veľmi, veľmi komplexná koncovka. No a išlo veža na E7 šach. Fabi už tu cítil teda tú šancu. Vidíte, že jeho figúry sú napriek tomu, že sú v koncovke, sú v maximálnej ako keby takej útočnej pohotovosti. Má navyše pešiaka plus. Išlo král G6. Veža na E5 dáva podtlak vlastne pešiaka na F5. No a tu už začínajú ako keby naozaj tomu pre toho čierneho komplikácie. On sa teda rozhodol pokryť toho pešiaka väžou. Ešte teda si môžeme ukázať kooperatívny variant, že keby chcel zjednodušovať, že vezme povedzme väža na T6, tak vlastne čo by sa mohlo stať? Vezmem naspäť tú väžu, strelec na D7, pokryjem pešiaka, zároveň blokujem bieleho pešiaka, král E2, král na F6, B3, väža na G8, napadol, král F2, pokryl, veža na D8, snaží sa vlastne zablokovať toho pešiaka, veža na E7, no, partia by mohla strelec na C6 pokračovať ďalej. Naozaj toto sú, že prečierneho muky, ale stále ešte tú partiu nejakým spôsobom drží, lebo môže zahrať, ja neviem, veža král D6, veža H6 šach, král E7, veža D6, král D6. No, sami posúďte, či by ste túto partiu chceli hrať, strelec krát F5. Čierny ešte neprehráva, ale teda stojí na pokraji prehry, ale samozrejme do niečoho takéhoto ísť, to by museli mať nejakým spôsobom spočítané, čo asi veľmi nemali. Takže po veža E5, on teda zahral veža H5, aby takýmto spôsobom kryl toho pešiaka. SF1 bráni vlastne na G2 pešiaka a zároveň si teda aj
otvára cestu pre či už kráľa alebo vežu, aby sa mohla hýbať po tom D-čkovom slopci. Veža kráľa D6, CX D6, to sú v podstate vynútené ťahy. Veža H8, hneď sa teda snaží toho pešiaka blokovať. Veža E6, šach, kráľ na F7 a strelec na C4. Pozrite sa, akú nepríjemnú väzbu. No a tu, keď som to teda videl, tak si hovorím, že prvé, čo mi napadlo, je, že vlastne s tým čiernym kráľom treba uhnúť. Ja nemôžem si dovoliť jednoducho mať to v takejto väzbe, aby tá väža mohla so šachom proste niekde ustúpiť. Ale teda Fieuža chladnokrvne zahral väža na D8. Mala si skúsiť nejaké kráľ na G7, čo asi by bolo naozaj fakt lepšie, lebo tá väža s tým strelcom, toto jednoducho nevyzerá dobre a nemôže byť dobre. Ale on sa teda rozhodol väža na D8 a tu už teda začínajú naozaj komplikácie, pretože biely získava ako keby aj dôležité tempa. Prišlo kráľ na E1, kráľ na G7, teraz už ustupuje odtiaľ, kráľ na F2, A5, A3, B5, napadol strelca, ustúpil, napadol pešiaka, ten D6 pešiak je stále krytý. Ešte stále to vyzerá, že vlastne čo sa ako keby deje. No a tu asi prichádza ten zlomový moment, pretože čierny samozrejme chce aktivizovať toho strelca, on napadol vežu. Ale keď už, tak to dám to naspäť, možno toto je taká metodická vsúka, no tá pozícia za čierneho je naozaj zúfala, ale keď už, tak možno mal skúsiť strelec na D7, pretože má to viac ako keby pozitív. Jednak blokujem priamo pešiaka a tým pádom uvoľňujem väžu, aby sa mohla zapojiť povedzme do ďalšej obrany. Zároveň s tempom napadám väžu, zároveň ako keby nepriamo krijem aj pešiaka na F5 a zároveň aj krijem vlastne pešiaka na B5. To znamená, ten strelec na D7 má oveľa väčšie ako keby obrané a útočné funkcie, ktoré plní naraz, ako práve na D5, čo je síce centrálne pole, ale jednoducho práve v tejto chvíli na tom D7 by bol oveľa pružnejší a využiteľnejší aj v obranných, aj v útočných možnostiach. No a po strelec na D5 prišlo veža na E7 šach, strelec F5, strelec F7, navyše si ho dáva ako keby do väzby. No a bielý jednoducho berie ďalšieho pešiaka na B5. A toto už začína byť teda pre čierneho naozaj katastrofa. Prišlo kráľ na F6, veža na C7, veža na D6, veža C6, teda ide to zjednodušiť a ide naozaj, že do vyhratej koncovky, pretože po výmene veží, čo nič inému veľmi nezostávalo, prišlo strelec na B3, on sa to snaží teda zablokovať, strelec na D7, kráľ na G6 a po kráľ na G1 sa ten čierny vzdáva. Môžete sa pýtať otázku, že prečo sa vzdáva, však má iba o pešiaka menej. No, na šachovnici sú hlavne rovnako farební strelci a tu vidíme ako keby ten rozdiel. Jednak sú rovnako farební, ale čo je teda dôležité je, že biely má stále pod muškou vlastne tohto pešiaka na F5, ale čo čierny vlastne nedokáže je, nedokáže vlastne zabrániť takémuto ako keby postupu zobrať pešiaka na H4. On tomu jednoducho nedokáže nejako zabrániť a keď ten pešiak vlastne na H4, čo som ho spomínal, padne, tak celá pozícia skolabuje. Môžeme si teda ešte natiahať nejakých takých zopár ako keby ilustračných ťahov, že napríklad zahrám strelec na C2, aby som si teda pokryl toho pešiaka uvoľnil nejaký pohyb kráľa, prišlo by kľudne strelec na E8, on teda berie zrazu políčka na G5, ale aj na tom H5 a tým pádom ten čierny kráľ sa k nemu nevie dostať, príde kráľ na F6, kľudne B4, tu si spravím tiež voľného pešiaka. No ak to vymení, tak v podstate čierny stráti akúkoľvek nádej proti hry, takže z takého praktického hľadiska je lepšie zahrať jednoducho A4 a dúfať, že vlastne neviem, kráľ sa niekde sem dostane, vyhodí A3 pešiaka a ešte si môže postaviť dámu. Kráľ H2, kráľ E7, strelec H5, kráľ na D6, lebo teraz strelec bol napadnutý, tak uhol. Král H3, vidíte, že ide jednoducho po tom pešiakovi, nemá ho ako zabrániť. Král D5 zobral, král C4, král na G5, král na B3. No, tu sme sa dostali teda k tomu hlavnému plánu, lenže vlastne čo je pointa? Ono toto vyzerá, že vlastne čierny ešte ako keby drží to kráľovské krídlo vďaka tomu pešiakovi na F5, ale tu sa práve ukáže sila ďalšieho ako keby voľného pešiaka, ktorý sa v tejto chvíli hneď rozbehne dopredu, ide B5 a ten čierny
v podstate nie je v jeho silách ho zabrániť, lebo ten pešiak z B už prechádza iba cez jediné biele pole, a to je na B7, ktoré dokáže ten čierny vlastne kryť napríklad z pola F5, lenže biely tu má veľmi pekný motív, kedy zahrá strelec na F3 a dokáže jednoducho toho strelca, akože prinúti ho k výmene, to znamená po nejakom strelec na D3, napadne, idem kľudne B6, strelec na A6, teraz vlastne on blokuje to pole B7 a ja zahrám strelec na F3 a už toho pešiaka jednoducho pretlačím ďalej. A aj keď zahrá král A3, že vyhodí toho pešiaka B7, musí ho, hop, musí ho brať, vezme strelec krát B7. No a teraz v zásade hoci ako uhne ten král povedzme na B2, že ide vlastne postupovať tým pešiakom, ja si vždycky vlastne skontrolujem pole A2 takýmto manévrom a ako bieli vlastne vezmem ešte pešiaka na F5 a postavím si dámu. Aj ten plán je ako keby veľmi jednoduchý, kľudne aj teraz vezmem, ide dopredu, idem sem a teraz čierny v podstate je úplne bezmocný, lebo keď zahra A2, vezmem a idem jednoducho do dámy. Ak nevezme, alebo teda ak nepostúpi s tým pešiakom, ale ja chcel by sem dopredu, tak zase idem kľudne dopredu a môžem aj napadnúť, ja ho zablokujem, strelec A2 a ten pešiak ďalej ide do dámy úplne nezastaviteľný. Veľmi pekná partia v podaní Fabiho, doslova, že z ničoho vyčaroval celý bod, patrí mu veľké uznanie, lebo takto komplexnú náročnú koncovku odohrať, To sú naozaj šachy, ktoré, medzi ktoré by sme mohli dať rovnítko, že takéto komplexné šachy rovná sa Fabi. No a tým pádom, keď sa pozrieme na priebežné poradie po 10. kole, Nepo s Gukešom majú 6 bodov, teda stále sú vo vedení, ale pozrite sa, s 5,5 bodmi za nimi im doslova dýchajú na chrbát Fabi vďaka výhre Nakamura, vďaka výhre v tomto 10. kole a takisto Prák síce remizoval, ale stále si drží ako keby iba ten polbodový odstup. No a ešte Vidit má teda o jeden bodík menej, 5 bodov, takže stále musíme s ním počítať, pretože ešte zostávajú kola do konca a tu môže každý zakopnúť alebo prekvapiť. No ale mimo už v podstate nejakých asi postupových ambícií, alebo teda postupových ani teoreticky si myslím, to nevychádza, je v podstate Firouža a Abašov. Abašov teda bol v pozícii toho outsidera, ale pre Firoužu je to asi možno trošku aj sklamanie. Každopádne uvidíme ešte, aké partie prinesie 11., 12. a 13. kolo, respektíve posledné kola tohto turnaja. No a z toho, čo vidíme, tak naozaj pôjde na ostrie noža, pretože o postupe aj je 2, 4, 6 hráčov. A uvidíme, sám som zvedavý, či zvolia takú tú vyčkávaciu taktiku na istotu, alebo teda stratégiu na istotu, že budú to nejak sa snažiť emizovať a preemizovať sa k prvému miestu, alebo zariskujú ako napríklad Fabi a Nakamura v tomto 10. kole. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, pozrieť sa na šachový obchod e4e5.sk alebo .cz, kde nájdete veľmi pekné šachové knižky alebo rôzne šachovnice, šachové súpravy. No a ja sa na vás teším pri ďalšom 11. kole. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.